Ktoré mesto nazývaš svojím domovom? Celý život Pezinok. Srdcom Pezinčan. Ak by si mal opísať Pezinok 3 slovami, aké by to boli? Chillout zóna Bratislavy, Beverly Hills zvyšu a zbytočne dlhá zastávka do Modry. Kam na kávu? Keď som v Bratislave, tak rád chodím do Ota, aj keď to je bistro, máme podľa mňa najlepšiu kávu. Mám rád Soren alebo Gorify, ale do Gorify chodím tak, že take away, lebo tam vždy stojím na Krištofa Králika, tak zaparkujem a rýchlo vybehnem, zoberiem si kavičku. Keď som v Pezinku, milujem Tajinu, to je taká úplne maličká kaviarnička. Cez víkend milujem chodiť do Holerungu, do Modry. Najlepšia obsluha, krásne miesto a ten Holerung mám rád, lebo chodím aj na zošku s obsom. Tu je pes inak. Tak to vyzerá pes. Od neho vlčaka. No. A no víš, fešaček. Kde si zatancovať? Podľa toho, jak často potrebujete tancovať, ale keď potrebujete raz za čas, tak odporúčam dojsť na náš festival. To je podľa mňa najtanečnejšia akcia na Slovensku. Čo v Pezinku nenájdeš nikde inde na svete? Cigánsku zlokšu u bedečky. To je klasika najväčšia. To raz ma odtiaľ poslal rovno do nemocnici, bo som odpadol. V čom sú si Bratislava a Pezinok najpodobnejšie? V cenách nehnuteľností a v tom, že sú to obidve také veľké dediny. A najrozdielnejšie? V tom životnom štýle, lebo v Bratislave je rýchly mestský život, vysoké tempo a Pezinok je taký chillík, vieš, máš tam vinohrady, západy slnečka. Kam na víno? V Bratislave by som odporúčil Omu, tam sú vždy proste super ľudia, super víno, Dianička, najväčší frajer, alebo potom mám rád Nudu a Vidrinko je teraz také obľúbené. Keby si chceli ochutnať dobré pezinské vínko, tak treba ísť podľa mňa na akcie, čo robí napríklad Maťo Farbula, robí malé vinné uličky, ale ja najradšej chodím v Pezinku do Špajsky. Špajska je taký skrytý klenot, chodia tam takí štamgasti, moja krvná skupina, ale aj kamoši môjho otca, čiže zažívam tam kopec randy, vždy keď tam idem, ale tam majú aj skvelé pivko, nelen vínko. Takže tak. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Festival? Vysnívaná robota, ale dávaj si bacha na to, čo si praješ, lebo sa ti to môže splniť. Vinohrady? Môj tatko v najvtipnejšom traktori na svete a v najmenšom a ešte s festivalom našim. Kalifornia? Zápchy na diaľnici, žiadne chodníky, Big Little Lies a Mickey Bauer, môj kamarát. A robil som tam u neho stolára 3 týždne. Praha? Najlepšie jedlo na svete. Super kamoši. Vždy, keď tam prídem, tak sa cítim taký vítaný a vždy idú so mnou na drinčík a tak a vždy ma tam dobre ožerú, ale ne. More? Rytmus, Bandurko a Roman Lakatoš. Ak by bol Pezinok pesnička, aká by to bola? Kým vieš snívať, tak máš nádej. Zahodený potenciál. Chápeš? Ja stále verím. Beverly Hills, bitch. Ak by si mal bývať v nejakom inom meste, aké by to bolo? Asi Modra, alebo to je to, čo by mal byť Pezinok, ale není. Alebo podľa toho, jak dopadnú voľby v 2027, tak asi Lombok. A čo pre teba znamená domov? Pohoda, klídek a tabaček.